Ak sa chceš prebojovať do svojej izby, musíš zvládnuť aj telesnú skúšku. Super. Nemôže byť jedna zo skúšok, koľko sladkosti dokážem zjesť za minútu? Udri. Silnejšie, predstav si, že to je tvoja infekcia. Predstavím si, že to je môj mladší brat. Musíš zvládnuť všetky skúšky, lebo ak to nezvládneš, tak... Spomeň si na to, ako som zavesil tvoju fotku z vane na net a dostal som na ňu 200 lajkov, aj keď ti nebolo nič vidno. Zložila si skúšku. Hádam, že to nie je koniec. Nakoniec to najdôležitejšie. Skúška odhodlania.